Čaute všetci, dneska vás vítam pri novom videu. Toto nie je úplne že také normálne video, kde budem robiť nejaké veci. Iba toto je oznámenie pre vás. Takže chcem vám iba povedať, že napíšte do komentáru tohoto videa, to takto tu dole, že nejaké nápady na videa, lebo ja nič ma nenapadá. Nemám čo robiť. Nie americké sladkosti 4, nemám na to sladkosti. Akože rozmýšľam už 2 týždne, ale mne nenapadá. Nič. Takže prosím, napíšte do komentára, že čo by som fakt mohol urobiť, lebo mám tu aj docela nové veci, než by ste čakali niektorí. Ja neviem, proste prosím, nech vás tu napadne niečo nové. Prosím. Lebo ja proste nemám čo proste vydať. Ja nič nespadá. Takže prosím. Prosím, nech vás niečo napadne.